Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Si židovský kráľ? A v Janovom evanjeliu Ježiš odpovedá, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Ježiš je zradený a zajatý. Veľkňazi a zákonníci ho predvedú pred Piláta a žiadajú jeho smrť ukrižovaním. Ježišovi vidia zbúrenca a rúhača. Ale pre Piláta je Ježiš len bezvýznamným Židom, o ktorom si veľkňazi čosi navymýšľajú. Nechce Ježiša odsúdiť. Možno Ježiš ešte stále dúfa, že nebeský Otec odníme od neho kalich utrpenia. Pilát však na naliehanie veľkňazov, a tiež zo strachu o svoj úrad, napokon mi dá Ježiša ľudí, aby si ho ukrižoval. Ježišu, si jedným z nás, mladých. Teba odsúdili, aj nás odsúduje svet. Teba nechápali a nechápu ani nás. Často obchádzajú okolo nás poznámkou. Ach, panečná mládež, vie sa nám ešte niekto zastať? Podá nám niekto pomocnú ruku? Nesúďme predčasne, ale položme si otázku. Čo robím ja konkrétne pre mladých v našej obci či farnosti? Chcem úprimne pomôcť, alebo sa prinám k tým, ktorí ich stále obsudzujú a budú odsudzovať aj naďalej? Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Ach, jak smutná služovaná bola matka požehnaná pre Ježiša od neho. Číslo piesne 3. Kde z moje srdce je láska moja, láska moja. Na srdca na tvoje víťa Boha, víťa Boha. Srdce Boha, o Ježišu. Ústosťach, žalostiach, sám pri mne stoj, sám pri mne stoj. O Ježišu môj, o Ježišu môj, ústosťach, žalostiach, sám pri mne stoj, sám pri mne stoj. Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie na svoje plecia kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Z Evanjelia svätého Matúša Ježiš hovorí, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Je rozhodnuté, zabijú ho. Ježiš zbičovaný a trním korunovaný sa však nebráni proti tomuto rozsudku. Všetko poníženie znáša, bitky, nadávky, pľúvance. Musí byť pre neho nesmierne bolestivé, že tí, ktorí ho so záujmom počúvali, verili jeho slovám, kláňali sa mu pri vstupe do Jeruzalema, ho teraz preklínajú a trápia. Cíti sa taký osamelý a opustený, že len drevo vlastného kríža je mu v tejto chvíli priateľom. Obíme ho, poboská a vykročí na svoju poslednú cestu. Pre niekoho je krížom učiť sa, berať učiteľa vážne a nevyrušovať. Keď mi otec alebo mama povie, tam nepôjdeš, aj to môže byť kríž, lebo mám prijať ich rozhodnutie. Pre niekoho je krížom celý jeho život. Nenachádza v ňom zmysel.
Pane, pomôž mi vziať kríž môjho života, lebo bez kríža sa žiť nedá. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami, Otče. Jak truchlila, kvílila, keď na kríži umidela. Múdry si na milého, múdry si na milého. Bratia a sestry, teraz voláme spolu. Zmiluj sa nad nami, Pane. Zmiluj sa nad nami, Pane. Pane, nevieme čítať, kde sú Otca, ktorý dal nám obetujúce vesina a obetujúce vesina. Zmiluj sa nad nami, Pane. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvýkrát pádá pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Prorok Izaiáš, evangelista starého zákona, takto píše. Boh na neho uvalil hriechy nás všetkých. Náš Pán je ešte len na začiatku svojej cesty, no dusný poludňajší vzduch, dlhé hodiny, bez jedla, vody a spánku, palivé ráno, po biči a k tomu aj nenávisť, ktorá sprevádza každý Ježišov krok, spôsobia, že ťarcha kríža na okamih premože jeho sily. Padá. Padá, ale opäť vstáva, aby splnil Otcovú voľu. Prvý pád celkom na začiatku krížovej cesty. V každom manželstve, napriek dobrým predsavzatiam a správnemu konaniu prídu ku kríže. Rozdielnosti povah, rozdielne chápanie sveta muža a ženy. Rozdielnosti zdedené i nadobudnuté výchovo rozdielujú manželov, ktorí sú len nedávno sľúbili, že budú jedno. Obrazovky i rady tzv. Priateľov radia rozvod. Veď teraz je už taká doba. Nedajte sa pomýliť, nedajte sa zviesť, zachráňte svoju rodinu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Tože by s ňou nezaplakal, tože by sa nenajakal, vidia s matku zrušenú. Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. V Lukášovom evanjeliu takto sa prihovára Archaniel Gabriel Pane Márii. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ktoré dieťa v ťažkostiach a trápeniach nezatúži vidieť mamu, pocítiť jej upokojujúcu náruč, vyžilovať sa tej najdrahšej bytosti? Pán Ježiš je dojatý, keď v tom temnom dave, plnom zloby, zbadá konečne jeden svetlý bod. Srdce plné lásky. Svoju matku, ktorá v duchu rovnako trpí s ním. Panna Mária vidí svojho syna znetvoreného a ponižovaného, vedeného na smrť na kríži. Toto stretnutie naplňa oboch hlbokou bolesťou. Avšak bolesť, ktorú nesú dvaja, sa znáša ľahšie. Mama, koľko radosti, bolesti, aj smutku sa skrýva za týmto slovom. Pane, dal si nám svoju matku Máriu za našu nebeskú matku. Prosíme ťa, zver do jej ochrany aj všetky počaté deti, zvlášť tie,
ktoré sú nechcené, nemilované, ktoré sú odsúdené na smrť vlastnými matkami či otcami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Kože by ju nelutoval, jen by ju tak pozoroval, zo syňačkom trápenú, zo syňačkom trápenú. Jaké zastavenie? Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Tu prinútili istého Šimona z Cyreny, ktorý sa tady vracal z poľa, aby mu niesol kríž. Nie zo súcitu, ale zo strachu. Z obavy, že zoslabnutý Ježíš zomrie pred ukrižovaním, donútia vojaci Šimona z Cyreny, aby mu pomohol dnes kríž. Šimon je silný muž a unavený robotník, ktorý sa vráca z poľa. Zrejme sa mu nechce vlačiť sa to s krížom nejakého zložinca. Ježíš je však vďačný aj za túto spoločnosť a malé odľahčenie na ceste kríža. Koľkokrát nás naše vnútro vyzýva pomoc, keď prechádzame ulicami miest, kde nás oslovujú nepríjemne vyzerajúci, odsúdiví ľudia a prosia, čo aj môžeme. Koľkokrát naozaj pomôže? Nie pohodeným mince, ale úsmevom, milým slovom, vypočutím odľahčíme kríž, s ktorým sa trmácajú svoj život. Pane Ježišu, prosím, daj, aby sme nezatvárali oči pred utrpením blížnych, ale v každom z nich videli význam pomoc, dnes tvoj kríž, aby sme sa nežične a ochotne prijali. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Prehriej ľudu bezbožného, vidí Syna učeného, krzale je zjednožil, krzale je zjednožil. Pán, ktorý trpí, pretože strátil odvahu, ale môže s obetou aj s modlitbou potešiť ostatných a niesť kríž aj za nich, teba prosíme. Buď blízky. Zdravá z Mária. Milosti plná a s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ku krížu svätému, poď kresťané, Ježiš čape svätej, srdca ranie. Pohľadni Ježiša, na koju je, a milosť svetu ti prísľubujem. Šieste zastavenie. Veronika podala Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečí. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ježiš povedal žene, tvoja viera ťa zachránila, choď v pokoji. V zástupe to zašumí a pred Pánom zrazu zastane žena. Ona jediná sa nad ním zľutovala a snažila sa mu pomôcť najlepšie, ako v tej chvíli vedela. Svojou šatkou
Veronika opatrne utiera množstvo krvi, potu a prachu z Ježišovej uvolenej tváre. Vojaci ju rýchlo obeženú, ale Pán Ježiš necháva na šatke obraz svojej svätej tváre v vďačnosti za túto láskyplnú v našich očiach opatrnú službu. Pane, Veronika ťa videla doráňaného a tvárom zaliatému krvom. Jej láskavosť ju pobádala uľaviť tvojmu trápeniu. Večný ako utretá tvár poteší trpiaceho prítomnosť a záujem blížneho. Ježišu, nauč ma byť ženou, akú ma dnes potrebuješ mať. Nauč ma neutekať pred bolesťou. Pomôž mi učiť sa z nej, daj mi milosť z nej odrásť. Často ma ňou vedieš k doposiaľ nepoznanému, otlačku tvojej tváre v mojom srdci. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Vidí, ako si milený, dokonalá opustený, dušu Bohu poručil, dušu Bohu poručil, kterou vzali lásky ohne viny, na kríži měl, do nebesku sebe priviesť ťa chcel. Lásku láskou mu z Bože spáť, seba dal za teba, zastavenie. Pán Ježiš výkrat padá pod krížom. Kloneme sa ti, Kristi, a dobrúčujeme ti. Lebo si svojím krížom kúpil svet. Žalmista takto píše. Bo ja som čo? A nie človek. Ľuďom som na posmech a právo na opravdu. Cesta ubieha pomaly a Ježiš je každým krokom slabší. Zakopáva o kamene a naďalej znáša posmiešky a ruhanie. Kríž ho stále tlačí na pleciach, až padne druhý krát tvárou k zemi. V duchu sa stále modlí k nebeskému Otcovi. Neprosí o rýchlu smrť, ale prosí o potrebnú silu, aby mohol dokončiť dielo spásy. Na naše veľké šťastie Ježiš aj po druhý raz stáva zo zeme, odhodlaný kráčať ďalej. Druhýkrát sa síce padá ľahšie, ale o to bolestivejšie. A ako to mrzí, keď si uvedomíme, že z jedného prešľapu sa stáva rutina dňa. Nikoho z prizerajúcich sa Ježišov druhýkrát asi neprekvapil. Ježiša naše opakované prehrešky tiež nezaskočili. To, že sa to nestalo prvýkrát, nie je pre nás ospravedlňujúcou výhovorkou, ale usvedčujúcim dôkazom. Pane Ježišu, prosím, pomôž nám zbavovať sa zlých návykov, stať sa si za svojimi predsavzatiami a pamätať na to, že Ty si vstal i druhýkrát. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Pozdravení, svetí kríž, živote hodná poveta, jadový múdo nám ďalí, a záňa zlého ducha. Yeah, and he's ready.
8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Tvojmo krížo, Pánia, mesa. Evangelista Lukáš píše, dcery jeruzalemské, nepláčte nado mnou, ale pláčte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Na krížovej ceste Ježiša sprevádza aj skupina žien, ktoré nad ním kvília a nariekajú. Možno pre jeho odpudzujúci výzor, možno pre kruté zaobchádzanie vojakov a možno len tak, lebo sa to hodilo k situácii. Pán Ježiš však pozná ich zmýšľanie, pozná budúcnosť a hriechy ľudstva, pretože nám vraví, neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Ani jednu z tých žien vtedy asi nenapadlo, že aj ich hriechy a hriechy ich detí sú tomu príčinou. Občas by si muži mali vedieť priznať svoju slabosť a nehanbiť sa za city. Nie je hanbou plakať a vie prečo. Treba plakať predovšetkým nad svojimi hriechmi, ako to hovorí Ježiš plačúcim ženám. Ježišu, nebol si žiadna padavka, no predsa si bol citlivý. Plakal si pred hrobe priateľa Lazara. Bolo ti ľúto zástupu, keď už boli ľudia dlho pri tebe a nemali čo jesť. Nauč nás neukrývať svoje city pod maskou hrubosti a tvrdosti. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Na drevo teba prihýbili. Zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Tvojmu krížu, kláňame sa, vládca, a tvoje sveté skriesenie. Pavol vysvetlí pánom píše, uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Ježiš je už blízko cieľa, takmer na vrchu Golgota. Tretí a posledný krát pada na pravú zeme, úplne vysilený a zmorený. Vojaci ho musia zo zeme dvíhať, lebo hoci náš Pán má voľu stať, telo už ho neposlúcha. Myslíme teraz na mužov, ktorí sa stali ľahostajnými vo viere, ba dokonca stratili vieru. Aj na tých, ktorí sa prestali modliť, prijímať sviatosti, chodiť na svätú omšu a na svätú spoveď, sú veľkou bolesťou pre svoje veriace manželky.
Niekedy sa muži správajú, ako by nepotrebovali Boha vo svojom živote. Aspoň dovtedy, kým nepríde choroba, staroba, slabosť. Ale či máme veriť Boha len, keď sme slabí a starí? Tiež by sme si uvedomili, že viera nie je povinnosťou, ale dárom. Zrejme aj pre našu povrchnosť a ľahostajnosť leží Ježiš v prachu. Daj nám, Pane, čím viac veriacich mužov, otcov rodín, ktorí by boli kňazmi vo svojej rodine. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Desiate zastavenie. Pánu Ježišovi vyzliekajú šaty. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sveté skriesenie oslavujeme. Evangelista Matúš píše, ale keď ho ochutnal, nechcel piť. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Koniec cesty neznamená ani zďaleka koniec Pánovho utrpenia. Vojaci sú nemilosrdní, strhajú z Ježiša šaty, nedbajú na jeho rany krvou k ním prischnuté a delia si ich. Bez ostychu okrádajú, nemajú v sebe ani kúsok úcty a necudne strhnú zo svätého tela aj spodného diel. Toto zneúctenie zmierni len muž, ktorý Pánovu nahotu zakrie svojou šatkou. Polonahý človek, vystavený pozornosti verejnosti, dnes už nie je nič neobvyklé. Už sa tomu ale nehovorí hanba, ale biznis. Ako je to s vyzliekaním a obliekaním v našich rodinách? Nechávame sa vyzliekať módou, pochybnými súťažami pochybnej krásy, dívame sa na málo oblečené dievčatá, ktoré si ani neuvedomujú svoje poníženie, keď sa nechajú takto fotiť a obzerať. Čo sa to deje? Či telo nemá byť svätyňou, chrámom Svätého Ducha? Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Od Kristi stane Spasiteľu. Jedenáste zastavenie, Pána Ježiša pribijajú na kríž. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sveté skriesenie oslavujeme. Žalmista píše, prebodli moji ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Hospod Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného. Hospod Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného. Hospod Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného.
Nikto z vojakov nedbá na jeho bolesti. Súrovo mu vykrúcajú ruky aj nohy a bez milosti ich pribíjajú na drevo kríža, prepodávajú klincami hrubými ako prst. Bez súcitu, bez mihnutia oka prelievajú drahocennú pánovú krv. A on ich stále tak veľmi miluje, že to všetko trpí. Z každého Ježišovho výkriku bolesti, z každej slzy, z každej kvapky krvi, volá k Bohu jeho nekonečná láska k nám, k tým, ktorí ho zabíjame. Pribili ho na kríž, klince, alebo láska k nám. Láska ho tam držala, z lásky k nám nezostúpil z kríža, z lásky k nám vykrvácal a na ňom zomrel. Všetko nám dal, aj svoje telo za pokrm, aj svoju matku za našu matku. A stále sa nám dáva, nič nezobral späť. Spolužitie v rodine je založené na láske. Máme sa navzájom milovať takou láskou, akou nás miluje Boh. Láskou, ktorá sa dáva a nič nežiada späť. Láskou, ktorá sa chce dávať, láskou, ktorá chce odpúšťať a potom znovu a zas, stále 77 krát. Nie je to ľahké, je to veľmi náročné, ale s Kristom je všetko možné. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. A vôky Tvoje, časom mi svieva v dane, za sebo dajú, a nás zadajú. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomíra. Tvojmu krížu, Pane, dáme sa vláca. A to je sveté vzkriesenie oslavuje. Evangelista Lukáš a verné píkladenie píče. Oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Hospod Isuse Kriste, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného. Hospod Isuse Kriste, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného. Hospod Isuse Kriste, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného. 3 hodiny slúžujú Ježiša múky na kríži. Obklopený zločincami, odvrhnutý, ponížený, zneškodnený. Aká veľká je však láska jeho srdca. I v tejto ťažkej situácii veľkoryso sľubuje kajúcemu Lotrovi nebo. I na sklonku života ho trápi naša budúcnosť, preto nám daruje Pannu Máriu, svoju matku. Teraz, toto je chvíľa najhlbšej opustenosti Ježišovho srdca, najväčšieho smútku, ktoré vrcholia zúfalým výkrikom. Bože môj, prečo si ma opustil? A keď Pán odovzdá Otcovi svojho ducha, zatmie sa slnko, a nastane zemetrasenie po celej zemi. Až vtedy mnohí uznajú, že on bol naozaj Boží syn. Moment smrti je súčasne momentom stretnutia sa s Otcom. Smrť to nie je koniec, ale chvíľa stretnutia sa s milujúcim Otcom. Staroba je bezprostrednou prípravou na toto stretnutie. Kto na to pamätá, dokáže premeniť starobu na radosné očakávanie stretnutia s tým, ktorý nás najdokonalejšie miloval. Umierajúci Pane, udeľ každému z nás milosť dobrej smrti. Daj, aby sme dokázali posledným úderom srdca povedať: Otče, do tvojich rúk odovzdávam svojho ducha. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
jedenáste zastavenie, Pána Ježiša skladajú z kríža. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a to je sveté vzkriesenie, oslavujeme. Evangelista Lukáš píše, a celé zástupy tých, čo sa zišli na toto divadlo a videli, čo sa deje, bili sa do prs a vracali sa domov. Pozvali Isuse Kriste, Sene Boží, pomiluj dňa hlišného. Pozvali Isuse Kriste, Sene Boží, pomiluj dňa hlišného. Hospod Isuse Kriste, Sene Boží, pomiluj dňa hlišného. Je dokonané. Konečne Ježiša nemúčia bolesti. Keď vojaci vidia, že Ježiš je mŕtvý, nepolamú mu kosti ako ostatným zločincom, ale jeden vojak mu kopivou prebodne bok, z ktorého vystriekne krv a voda. Potom tajný Ježišov učeník Jozef Arimatej poprosil Piláta o Ježišovo telo a Pilát mu ho dal. Snímuje ho z kríža a položí ho bolestnej matke do náručia. Opatrne vyslobodia jeho hlavu z trňovej koruny a vyumývajú všetky drahé rany. Pane, náš múdry priateľ, často si náš život skomplikujeme a stávame sa mŕtvi v hriechu. Túžime však po živote, túžime po radosti, túžime po čistote. Daj nám odvahu uveriť tvojmu anjelovi, ktorý nám ukáže rieku života, čistú ako kryštáľ, vytekajúcu od tvojho trónu, ktorým je tvoj kríž. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Štrnáste zastavenie. Pána Ježiša popovávajú. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca. Evangelista Lukáš píše, keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložil do vytesaného hrobu, v ktorom ešte nik neležal. Hospod Isuse Kriste, Sene Boží, pomiluj mňa hlišného. Hospod Isuse Kriste, Sene Boží, pomiluj mňa hlišného. Hospod Isuse Kriste, Sene Boží, pomiluj mňa hlišného. Potom Ježišove telo zavinú do plátna s voňavými olejmi a bylinkami. Ako Židia zvyknú pochovávať a prenesú ho do nového hrobu v nedalekej záhrade, vytesaného do skaly. Vchod zabezpečia veľkým kameňom a odídu. Ale Pilát dá k hrobu postaviť stráž, aby učeníci náhodou Pánovo telo neokradli a potom ho nevyhlásili za zmŕtvychvstalého. Nezostávaš tam navždy, Ježišu. Ani ľudí do hrobov nekladú na veky. Raz sa všetko obráti a tak, ako ty si vstal po troch dňoch, i my staneme k novému životu. Ježišu, ty si želáš, aby sme sa pri tebe všetci stretli. Aké to bude krásne. Prosím za svojho otca a mamu, daj im milosť, aby verne plnili svoje povinnosti. A mne pomáhaj, aby som vždy plnila prikázanie. Cti otca svojho i matku svoju. A raz, keď bude veľké zúčtovanie, prosím ťa, Ježišu, spomeň si na mojich rodičov i na mňa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Si, Pane, znášal ťarchu našich vín.